Takže čaute všetci, takže vítajte u ďalšieho pokračovania Terrárie. Takže my môžeme začať. Dáme si náš svet a môžeme pokračovať. Super. Kde sme to boli? Kde sme to skončili? Ozaj. Kde mám dom? Hádam sa mi zase nevymazal. Prosím, nie, super, mám ho. Dobre, takže... hej, čakať, ide mi? No, super. No, dobre. Ja som ich vyhodil. Asi 4. A ideme to prezrieť. Tak. Potom... Dá sa toto? Dá sa to? Neviem. Dobre. Večer bolo vtedy však. Počkať, dáme... Z čoho sa to? 3 šípy. My máme šípy. Aha, 38. Dobre, tak si vyrobíme tie ohnivé radšej. Super, aspoň 36. Dvere tu máme. Postavíme si žiadne príšery. Asi nie. Čo je to? A to je jedno. Dobre, by som chcel ísť na nejaké príšery. Sa nudím. Vtáčik. Tu sme už boli. Dám si glow sticky. Hádam nás nikto nenapadne, lebo by ma porazilo. Tak. Že ja to nechcem hádzať. Teraz kde sme? Nevidím. Toto. Dobre. Hodíme si to tam. Tam nejdem. Dobre, toto si ideme. Počkať. Teraz hlínu si dáme. Potom nejdem po to, čo tam ostalo. Bože, tu je strom. Nie. Dobre. To hlínu. No. Ešte tu? Dobre. Prepadnúť sa dá? Nie, nedá. Dobre, my ideme sem. Do domčeku nášho. Čakať. Zombík. Idem na neho s mojím lukom. Super lukom. To sú torče. Šípy. Takže
som. Naháňa ma. Dajte mu headshot. Super. Hýbaj. Halus. Teraz tu sú torče tie, čo sú Crafter. Počkaj mne. Crafting. By som blaze materiál. Čo? Bože, čo som hodil? Ježiš, ja strieľam. Čo? Čo idem robiť? Si ten dom. Nám ani moc netreba. Ale môžeme si. Dobre, tak. Drevo, kde je drevo? Tu. Dáme si drievko. Tu na... Počkať. Ježiš. Tunák. Dobre. Tam ide ďalší zombík. Tam ide Maxwell. A padla nám hviezdička. Takže super. Neviem, či si idem míňať šípy. No prečo nie? Super. Ďalší. Pekne, trafil som sa. Zabijem ho. Ďalší ide. Tu si dáme, hore si dáme. Kladivo som si chcel robiť. Nie. Dvere sú zobraté, super. Čestku som si chcel. Asi dve. No ty si... Zomare. Ty si král. Bože. Minial som si šípy. Čaute.